sa to stalo, že ste sa vlastne rozhodli zorganizovať protikorupčný pochod? No akože to bol taký náš spoločný nápad. My akože si tak volávame niekedy, no my sme akože boli takí dobrí kamaráti a sme si tak volali raz po škole a sme sa rozprávali o tom, že čo sa akurát deje v tej krajine, že Kaja dívala akurát nejaké vysielanie Národnej rady Slovenskej republiky a tam sa niečo akurát stalo. Čo to bolo, Kaja? Vlastne bolo to vtedy, keď sa malo prvýkrát isté odvolávanie premiéra a vlastne tá vec, čo sa stala s pánom Dankom a s pánom Matovičom a tak a mňa to strašne rozhorčilo, že čo sa tam stalo, že mu to vlastne za tie vizuálne pomôcky nejako akože zamietli. A ja som bola tak pod tými emóciami a podobne a mňa to proste strašne vytočilo, tak ja som volala Davidovi, že ak to je možné, že sa proste niečo také stalo. A že sú zakázané vizuálne pomôcky? Ani nie, že sú zakázané vizuálne pomôcky, ale že vlastne nejak celkovo, akože ja to nechcem teraz nejako pozosovať, že či proste spravil alebo nespravil zle ten Matovič, ale že proste ešte si tam mali tie prílohy akože v tých návrhoch a podobne. A že to vyzeralo strašne tak, že tam už sme videli to, že proste oni sa zdvihli, potom tí určití politici len tak odišli a si povedali, že proste nejdeme to riešiť, niečo sa tu stalo, nejaká vec, ktorá vôbec nebola taká signifikantná. Že on chcel riešiť konkrétne vtedy napríklad ten Matovič niečo, čo veľa ľudí akože zaujímala ich tá téma, akože chcel zastupovať nejaký počet ľudí. To je jedno, že či už to boli jeho voliči, akože všeobecne, alebo nie jeho voliči. A zase tam bola nejaká tá ignorancia tých politikov. No a sme si tak vlastne volali s tým Davidom a sme sa rozprávali o tom, ako všeobecne ľudia, ako my bežní ľudia, sme tak ignorovaní tým, že proste nie je schopné nám byť zabezpečené zlepšenie školstva alebo zdravotníctva alebo infraštruktúry alebo podobne, pretože sa hovorí, že teda nie sú na to peniaze alebo je to zložité to vypracovať, lebo to stojí peniaze a podobne a že teda kde tie peniaze naozaj sú. A potom, keď sme sa o tom nejako tak akože hlbšie rozprávali, to, že vlastne je to spojené s tým, že my si teda zaslúžime od toho štátu nejakú tú dôstojnosť, nejaké to dôstojné žitie vôbec a tú slušnosť a tú spravodlivosť a tú pravdu. A tá je nám práve odopieraná aj tým, že tu napríklad tá korupcia sa deje aj v rôznych sférach. Takže ste si zavolali a David čo povedal? No ja som zase hovoril napríklad o tom mojom spolužiakovi, lebo jeden z mojich spolužiakov spravil takú valentínku, kde bol ten Andrej Danko zrovna. A to sa tak úplne rozšírilo po internete, tak sme boli tak úplne nadšení, že ako máme možnosť proste... Čo to bolo, jaká valentínka? To bola taká ružová valentínka, také srdiečka tam boli a bola to taká Danková tvár v strede. Bolo to akože... Bol tam nejaký text? Áno, žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. A bolo to také, že toto vymyslel jeden chalan z Bratislavy a ešte u nás v Dubnici si to dávali ľudia normálne na Valentína, proste si to vytlačili a bolo to po celom Slovensku. A bolo to celkom cool. Tak potom sme vlastne tak rozmýšľali, že... A potom akože prišlo to znechutenie, čo Kaja začala hovoriť o tom parlamente, čo sa tam stalo. A tak sme boli takí, že by sme mohli nejako vyjadriť náš názor, že sa nám to nepáči. A cez telefón sme sa vlastne rozhodli, že založíme takúto nejakú udalosť. Tak sme to normálne cez telefón aj založili, sme sa rozprávali, čo tam napíšeme do tej udalosti a tak. A tak to vlastne nejako vzniklo. Takto z autobusovej stanice. Takže my sme spolu telefonovali asi možno hodinu, alebo 3/4 hodinu. A za tú 3/4 hodinu som ja najprv vyjadrila svoje znechutenie a David zasa niečo ďalšie a ja už som ťukala do notebooku proste na vytvorenie udalosti. Teraz je vlastne medzi požiadavkami odvolanie Kaliňáka, odvolanie policajného prezidenta, odstúpenie špeciálneho prokurátora a zrušenie Mečiarových amnestií a vyšetrenie káuz Gorila a Baštenák. Ako ste tieto požiadavky formulovali? Na základe čoho? No, my sme najprv tak všeobecne rozmýšľali, že kto je vlastne zodpovedný, ako keby, tak veľmi všeobecne za tieto veci, čo sa tu dejú, za tú korupciu, teda priamo, keďže riešime zrovna tu. No a proste nejako tá zodpovednosť padá práve na tých ľudí. Tá korupcia súvisí akýby s tými 4 najvyššie postavenými ľuďmi v tej krajine. A to je ten generálny prokurátor, špeciálny prokurátor, minister vnútra a taktiež policajný prezident. No a potom sme sa akože na každého nejako osobitnejšie pozreli, že kto a ako sa na tom podieľa, že či akože tomu človeku ide o to, aby tá korupcia tu nebola, alebo
to není úplne jeho nejaký zámer, alebo či dokonca je nejaký symbolom korupcie. No a podľa toho sme teda vybrali tie osobnosti, tie osoby, ktoré by mali odstúpiť. Tak. Prečo ste tam nedali toho generálneho prokurátora? No, ten generálny prokurátor to najprv bol, pretože sme si mysleli, že generálna prokuratúra, on akože povedal, že vidí tú korupciu a že sa nemáme tváriť, že to není, tak boli sme takí, že tak prečo ju nerieši, tak keď ju vidí tak, a nerieši ju, že je za to zodpovedný, že tu je. No ale potom, keď sme nad tým ďalej rozmýšľali, tak sme si vlastne uvedomili, že tá generálna prokuratúra nemá až také úplne možnosti to úplne riešiť, že tá prokuratúra, ktorá by to mala riešiť, je práve tá špeciálna a že ten Čižnár nám prišiel taký, že možno sa snaží niečo ohľadom toho spraviť, keď aj dal znova otvoriť ten spis Bašternák. Tak sme boli takí, že nie sme zásadoví, že my sme radi, keď si niečo takéto ide spraviť, tak sme boli takí, že ho tam nedáme nakoniec.